Finalista číslo 3. Stará jabloň. Na samom konci poľa, ktoré celé generácie obyvateľov obce starostlivo obrábali, stojí jabloň, nenápadná, no výnimočná. Jej pôvod je zahalený rúškom tajomstva. Možno vyrástla z jadierka, možno ho tam priniesol vták, ako neúmyselný dar z diaľky. V neľahkých podmienkach vo výške 860 metrov nad morom vzdoruje jabloň už viac ako 150 rokov vetrom, dažďom, snehovým výchryciam aj páľavám. Z miesta zvaného Diel ticho dohliada na obec pod ňou, ako nemý svedok jej radostí, starostí i zmien. Je to miesto, kde sa zastaví čas, miesto, kde človek zrazu cíti, že je súčasťou niečoho väčšieho. Príbeh starej jablone z Dielu je tichý, ale silný, rovnako ako samotný strom. Už môj starý otec si ju pamätal z detstva a teraz o celé 10 ročia neskôr chodím k nej ja, hľadať pokoj, silu a spojenie s tým, čo nás presahuje, spomína Viera Kacerová.